Posledným umelcom, ktorý sa v tomto roku predstavuje v Záhorskej galérii Jána Mudrocha, je akademický architekt Jozef Zamboj zo Skalice. Výstavu pod názvom Stretnutie v čase tu v prítomnosti autora slávnostne otvorili poslednú novembrovú stredu. Tvorbu Jozefa Zamboja, rodáka z Martina, predstavila kurátorka Dana Janáčková. V priestoroch Záhorskej galérie vystavuje všetky svoje tvorivé polohy. Dizajn nábytku a užitkových predmetov a voľnú výtvarnú tvorbu, ktorá je naozaj širokospektrálna. Od plastík, fotografií, sklenených objektov až po počítačovú grafiku, kde veľký priestor venuje deťom. V poslednej dobe som sa najviac venoval tým detským kresbám, lebo to je taký relax, dosť mám tej roboty okolo interiérov a trošku to spájam, je to taká súvislá niť. Jozef Zamboj vošiel do povedomia verejnosti najmä v oblasti interiérovej architektúry a jeho prácu môžete vidieť na verejných miestach v Skalici. Navrhoval interiér Skalickej radnice, domu smútku či nemocnice. Za komplexnú obnovu a reštaurovanie rímskokatolického jezuitského kostola Františka Xaverského v Skalici dostal v roku 2011 cenu Fénix v súťaži Kultúrna pamiatka roka. Vytvárame priestorový dizajn a dotváram to svojou tvorbou, čiže som si zvolil aj takú nejakú líniu pre tú voľnú tvorbu, ktorú uplatním v tom interiéri. To je taký proces komunikácie s tým klientom a sa niekde dostaneme do toho výsledku. Inšpiratívna výstava akademického architekta Jozefa Zamboja bude v Záhorskej galérii Jána Mudrocha sprístupnená do 29. januára budúceho roka.